Ahojte priatelia, že vraj som vám už nič dlho neukázal a nepovedal vlastnými slovami, tak dneska v tomto krátkom videu vám ukážem, ako si spraviť takýto dokonalý spoj, rohový spoj, napríklad na tých vašich nadstavkoch na úle. Predtým ako to ukážem, ako to robím, tak trošku opíšem, ako to funguje. Najprv si nastavím výšku cinkulára. V tomto prípade to je presne 25 mm. No a šablóna funguje takým spôsobom, že mám na mojom stole posunom práve takúto pomôcku, kde tento hranolček doraz je presne šírka toho času, ktorý budeme robiť. V tomto prípade to je presne 23 mm. Je to zasunuté v takomto doraze, čiže behá to presne tých presnejšie povedané 19 mm. Keď to mám ukázať na kameru, takže z vrchu pohľad, toto má 23 mm, vzdialenosť od tohto bodu po tento bod je 23 mm a toto pohybovanie, ukážem z vrchu, pohybovanie je presne 19 mm a plus hrúbka kotúča je tiež 23 mm. Dáme kameru naspäť na stojan a ideme si to ukázať. Overíme si, či vidíme. Vidíme. Diele si odložíme. Označíme si stranou, ktorou začíname. A opreme si to takýmto spôsobom. To znamená, prvý zárez teraz bude 23 mm od kraja. Ak by som to chcel opísať, tak zase 23 mm má potadialto a ďalší rez je zase 23 mm. Toto medzi tým je 23 minus 8. Takže ideme to aj vonku. No a keďže by ten posledný zúbok bol malý, museli by sme vyťahnuť toto von, tak ho radšej robiť vôbec nebudem. Tým, čo som začínal, si nasuním na prvý zúb. Oprem si druhý dielec o to a zapílim. Keďže sme ten posledný zúbok nerobili, pretože by bol malý, tak tento zúbok si iba spílime dole. No a dokonalý rohový spoj máme hotový. Zoberieme si gumené kladivo. Presuniem si kameru, aby to bolo lepšie vidieť. Ten rohový spoj je dokonalý, drží neskutočne. Už sa iba zamkne, navrtáme senka dieru a
navrtáme sem osmičku kolík. Ale to ste už videli a to v ďalšom videu. Tak, priatelia, ahojte pri ďalšom videu.